Dobrý deň, priatelia. Takže voľby prezidenta máme za sebou, dopadlo to výborne, pre niekoho katastrofálne. A teraz sa môžeme venovať tomu, čo je skutočne dôležité. A to sú tie voľby následovné, čiže voľby do Európskeho parlamentu. Skôr, než začne kampaň na plným prúdom vám nahovárať, že to zase pôjde o nejaký boj dobra versus zla, koalícia versus opozícia. Skôr si treba povedať, že naozaj tu ide o veľa. Tu ide o budúcnosť celého smerovania Európskej únii, ktorá podľa môjho názoru zišla z cesty. A treba si dobre uvedomiť, koho volíme. Volíme si europoslancov a nevolíme si poslancov či už Smeru, alebo Progresívneho Slovenska, alebo KDH. Čiže treba si uvedomiť, kto sú títo ľudia, aké hodnoty budú zastupovať, do ktorej frakcie, respektíve skupiny Európskeho parlamentu majú namierené a treba dobre vyberať. Takže určite sa uvidíme ešte pri ďalšom videu, v ktorom budem rozoberať jednotlivé skupiny a teším sa na vás. Dovidenia.